Čaute, tu je Aďo a vítam vás pri treťom videu. Dnešné video bude o tom, že som vás zobral na výlet. Výlet do jedného z cintorínov oblasti Lisabonu. Nie je to presne Lisabon, je to ako keby v dolnej časti Lisabona v Almade, alebo asi v Almade. Skloňovanie. A predtým, ako vám reálne pustím to video a moje zostrihané ukážky, by som vám veľmi chcel poďakovať za pozeranie, za odoberanie a za vašu spätnú väzbu. Ako môžete vidieť, video je teraz otočené normálne, ale netešte sa moc, je to iba na tento úvod a potom na záver. Ale už ďalšie video, ktoré bude, takže nie je toto s týmto cintorínom, ale ďalšie, ktoré som natáčal prakticky pred pár dňami, už je celé natočené takto na šírku, takže vás počúvam, dávam na vaše rady, ale že ja neviem zmeniť minulosť. Neviem zmeniť minulosť. Takisto som prišiel na to, prečo neviete komentovať. Trvalo mi to neskutočné 2 videá, by som to pochopil. Nadarmo ja tu hovorím, že však komentujte, keď nemáte kde, lebo je to vypnuté. Nevedel som o tom, že YouTube má funkciu, že keď sprístupním to video pre všetky vekové kategórie, tak mi vypne komentovanie pre ochranu detí. Takže detičky nebudeme chrániť, chcem počuť váš názor. Takže pohodlne sa usaďte a nechajte ma previesť areálom cintorína tuto v Portugalsku. Ďakujem pekne a užite si video. Takže, cintorín. Aký cintorín na Felka? Which cemetery? Hello? Municipal de Valflores. Municipal something. Parkovisko 1.11. Nie je tu veľa ľudí, not so many people, right, Milo? We go inside. Ideme donútra. Okay? Je tu dosť známe, že sú tu takto zvieratka na ulici. Cintorín. Ideme na to. Takže interiér. Je to tu dosť priestranné, je to tu veľké. Tuto sa niečo prerába. A tam dole asi tým smerom sú hroby. Asi to vidíte, skúsim vám to priblížiť. No nič. Ideme skúmať. Asi pôjdeme tadeto. Tu je cesta tiež k nejakým hrobom už. Pôjdeme tým smerom. Ako môžete vidieť, je tu také... Vyzerá to skôr také ako keby záhrada. Je tu veľa zelene. Ako keby park. Tady to sa dá ísť. Zaujímavé. Ešte sa niečo naučiť po portugalsky. Okrem niečo cintorín. Let's go. Už sme pri hroboch. Toto sú celkom také na pohľad jednoduchšie hroby. Nemajú tu náhrobné kamene, nie sú ozdobené. Ale skoro každý hrob má fotku, to je celkom pekné. Ale nepáči sa mi, že to nemá tie kamene, tie náhrobné kamene, tie hroby. Tu je nejaká asi menšia sekcia popolnených. Niektorí majú pekné kvetiny tam zavesené. Tuto je to každý hrob takto, je to celkom takto iba s pieskom. Prakticky jediné čo je, iba je ten náhrobný kameň nespravený. Všetky sú takéto blečej farby.
Niektoré sú tmavšie, ako vidíte, tam je začie. 1, 2 také tmavšie. A čo je celkom zaujímavé, tak zatiaľ som nevidel ani jednu sviečku. Všade sú iba kvetinky, ale sviečky moc nie sú. Ani jednu som zatiaľ nevidel, no a ja som priniesol sviečku, tak budem trocha iný, no. Ale je tu pekne čisto a je tu kľud. Vidíte stále veľa zelene. A pekne takto každý robí očíslovaný, čo je dosť dobré. Je to také praktické. Tuto je asi, neviem, čerstvý výkop. Možno, alebo možno je to prázdne toto. Budova krematória. A to sú takéto kruhy. Ako vidíte, už tu sú nejaké sviečky. To je naša sviečka, čo sme zapálili. A tu sú vlastne, v týchto kruhoch sú popole vysypané vlastne už ľudí, ktorí nie sú v tých skrinkách predtým, čo som vám ukazoval. Takže tu je veľmi veľa ľudí spopolnených. Dosť zaujímavé, takéto som u nás na Slovensku ešte nevidel. Toto sa vlastne otvorí a sem sa nasype ten popol. Toto je už plné, preto je to tak už viac v zemi. Vidíte, sú tu aj kresby, aj kvety, je tu veľa sviečok. Niektoré sú dokonca takto zapalené, tie kvety. Je to pekné, je to milé. Veľmi sa mi ľúbia tie kresby. V tejto poslednej sekcii som sa vám rozhodol ukázať dva zaujímavé hroby. Jeden bol takýto hrob, ktorý vidíte, že je obklopený srdiečkami a sú na ňom kamene. Keď som preskúmala troška tento hrob, tak som zistil, že to je hrob jedného mladého dievčaťa. Malo tam aj fotku na hrobe, ale rozhodol som sa to teda neukázať, ani meno, ani fotku. A takto vidíte, že všade sú srdiečka, niektoré sú menšie, niektoré sú väčšie. A napríklad vedľa toho je takto hneď kvázi ako keby prázdny hrob. To je taká tá dualita, by som povedal, na tomto cintoríne, že niektoré hroby sú prakticky úplne prázdne, bez fotky, bez nárobného kameňa a zase na druhú stranu niektorí robia takto pekne, krásne vyzdobení a krásne obklopený takýmito srdiečkami aj nejakými rôznymi smajlíkami, by som povedal, na tých srdiečkách môžete vidieť aj tam, vám to priblížim trocha. Takže je to veľmi zaujímavé a ďalší hrob bol takýto. Bola tam takto hokejka na tom hrobe, to bolo tiež dosť zaujímavé pre mňa. To som tiež ešte nikdy nevidel, takúto nejakú rekvizitu na tom hrobe a takisto, ako vidíte, sú tam menšie kamene pred náhrobným kameňom a takisto aj písmeno M. Takže takto som vám to iba chcel ukázať, túto sekciu. Takže ak ste sa dostali až sem, ešte raz ďakujem za pozretie. Rozhodol som sa robiť takýto koniec videa, keďže spätne, keď som sa na to pozeral, tak v tom cintoríne som sa nejako s vami nerozlúčil. Prakticky od ďalšieho videa sa budem snažiť tie videá natáčať už tak fakt, že mierené na vás. A do tohto momentu som nebol som s tým veľmi stotožený, či tie videá reálne budem dávať na YouTube, ale čím viac sa nad tým ako keby zamýšľam sa nad nápadmi, čo pre vás robiť, tak tým viac sa mi páči tá myšlienka a tým viac sa budem snažiť aj zlepšovať v tých videách a v celkovej kvalite a v prezentovaní. Takže ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude tiež zaujímavé. Takže veľmi pekne ďakujem a majte pekný deň.